Takže čaute dámy a páni, pri novej epizódke z Terminator Resistance. V minulom dieli sme sa dostali do tábor, vlastne také kvázi utečeneckého tábora, kde sme stretli skvelú partiu a teraz musíme ísť za tým hnusákom Colinom. Čiže, kto nevidel, pozrite si prvú epizódku, môžem povedať, že bola troška nudná, ale zoznamujete sa tam s postavami. A pokračujeme. No, takže sme skončili tuto. Takže čo máme za úlohy? Pravidla preživší, pripojte si k Colinovi. Nástroj prorejené, nájdete strana. A není to hračka, prohľadajte označenou oblasť. Kamaráde, tak mám takého tušaka, ukážem, môžem si niečo vyrobiť, alebo... No, asi moc toho nie, ale tak... Chemikálie, no, ze všetkého mi chýba, máme úroveň 2, žiadne body dovednosti. Nevadí, no, takže toto je jediná oblasť, kde si to môžete poukladať, tieto malé počítače. No, takže my ideme za tým šmedom Colinom, som zvedavý, čo ten smrad vymyslí. No, takže, nemáme tu nejaké stroje na zničení? Nemáme. Ale mám takého tušáka, že asi si to prehodím do normálnej obťažnosti, lebo mám takého blbého tušáka, že tieto ľahké obťažnosti si to moc nezastrelám, ale tak uvidíme, jak sa hra bude vyvíjať ďalej. Mapa oblasti. Na mape oblasti môžete skontrolovať umiestnenie vedľajších úkolu. M-ko, no to som zistil. Haló? Výborné. Skladovací oblasť, čiže my musíme ísť sem. Dobre, vidím 2 resistance outposts. Ďakujem o svojom biznes, keď stávam tu a enjoy the view. A prosím, nie do nič. Oh yeah. Out. Počkaj. Máme tu zábavku. Nerob. Dobre. Áno, to som zistil aj bez teba, že to musím strieľať do... Jej, ja nemám náboje. Fajn. Výborne. Kámo. Dobre, zoberiem ešte. Kde si? Fajn, to mám vyriešené. Môžem si dať heal. Dáme si heal, fajn, nepotrebujem ho plne, ale... Mohol by si sa presať kotulet, prosím, ja ste len súčiastky. Dobre, ďakujem. A ešte by som mal moc súčiastky z tohto tu, ja čo som zobral, fajn. No dobré, ale kam... Základnú odboje, no dobre, tak kde ideme najprv, dočkaj to, títo one môžete vypiť. To je ako kvázi, neviem čo je na tom pravdy, ale to by malo ochromiť Skynet. Čím viac toho zničíte, tak tým viac by to malo byť zaujímavejšie, ale... Počkaj, neviem, koľko ich je tu? Tam je jeden. Jeden pavúk, fajn. Čo to môžem starosti robiť? Nebude ten jeden pavúk, ale... Počkaj, tu je smeťák, že by tam bolo čo bolo? Áno, pavúčik ma vidí. Ale dáš pokoj! Samo musíme uňať chlapík. Preto som zo začiatku hovoril, že dobre je do zdravia investovať body dovedeností. Ale tak keď sa to inak nedalo, tak sa to tu zničilo aj takto fajnovo. No, takže ideme si zobrať súčiastky a si myslím, že by sme to tu mohli prešmediť ešte, pretože je tu dosť súrovín a hentou šmedania zničíme.
si hovorím, neviem na čo to je. Ak by ste voľačo vedeli, na čo sú tie kontajnery, napíšte mi to dole do komentára pod video, ďakujem. Pretože ja už túto hru hrám druhýkrát a ešte som stále nedošiel na to, jak ona. Na čo sú tie, či to oslabuje ten Skynet, alebo... Úroveň dovednosti príliš ťažká, no pekne. Dobre, zoberieme všetko. Vlaky ten oný papšajt, nič, fajn, môžeme ísť. No. Čo mám bližšie? Mám bližšie hen tých 120 metrov, takže idem najprv tam. A uvidíme, čo... Sakra, to je akože mi nehovoril, že nemôžem otvoriť jedny posrané dvere. Fajn, súčiastky. Toto zatiaľ nepotrebujem. A priestor tu si to uložíme, tuto. Toto zoberieme, fajn. Tie dvere otvoriť nemôžem, pretože mám malú úroveň ťažnosti. Zlikvidujem ešte toto. Fajn. A máme tu ešte niečo? Dočkaj. Nemusím za tým šmejdom, čo za tým Jaj, čekaj! Ide za mnou? Je. Sypni! Fajn. Máme súčiastky. Obchodní zdroje, výborné. Počkaj, mal by som ísť ešte hen tam, ale ja chcem ísť ešte pozrieť túto. Dobre, či za to dostanem, mačíme, je to všetko zlikvidované. Au. Kámo, mám bol aký malý heal. Musím sa nahealovať. Otvor. Fajn, to má toľko súčastek. Výborné. Ideme ešte toto pozrieť. Hneď sa venujem úkol, ale ja toto... Musím všetko. A jedol ťa, podívaj sa, zásoby, obchodné zdroje, kovošrot. Kam oplatí sa tu ľudí, pretože sa všetko zíde. Zamčeno z druhej strany a z druhej strany je... Z druhej strany je šperhák a šperhák nemám. Teda mám, ale nemám body dovednosti na to. Na to uložíme, čiže aj tam sa potrebujem dostať. Tady to sa tam nedostať. Look at that. It kinda looks like you. Tu je volade hafany. Ale kde je? Kámo, ale je tu tých zásob, aha. Hafík, len ťa nájdem, počkaj. Počkaj, kde sa tam ide? Kde je ten pes? Mali byť schody vo lade. Počkaj, tam som myslel lekárničku.
Kde je ten pes? Kámo, vážne som zablúdil na hezloch. Počkaj, to je z druhej strany. Nišť? Tam bol ten pavúk, ale to teraz nepotrebujem. Te pes je volade tu a ja toho psa stiem. Hafík! Hneď som pri tebe, hafík. Zamčeno z druhej strany. Si robí srandu. Tak musíme ísť tady to asi. What are you doing here, boy? I know a kid that'd take care of you. Come on. Hey, fuckhead! Your radio's on! Or was I supposed to hear that? Fucking creep. Úko dokonče, není to hračka. Dobre, ostávajú nám už len nástroje pri Raina a potom hlavná úloha, čiže... A Colinovi rozcapať papulu, lebo je moc trfej. Dobre, toto asi už nič nenájdem. Pozrieť do týchto dverí, či tu nebudú nejaké zásoby, alebo... Nie, to sú tady, kde som prišiel, ale ešte by som chcel ísť pozrieť. Dead body do vedenosti. Môžem skočiť dole, alebo ako? No, takže... Ukáž mi mapu. A teraz vedlejší úlohy, čiže toto je čo, skladovací oblasť. Úkoly. Vedlejší úkoly, nástroj prorajená, takže sledovať. Ideme najprv spraviť ešte to. A potom sa vrhneme na ten hlavný úloh, pretože... Hovorím, keď som to prvýkrát toto hral, tieto hlavné úlohy som nerobil. A to bola veľká chyba, pretože tiež dosť... Pretože dosť to obohacuje príbeh a ja som o počiatočnú časť toho príbehu prišiel, čiže idem spraviť aj komplet vedľajšie úlohy, čiže pokúsim sa to prejsť na full túto hru. Alebo získať aspoň achievementy nejaké. Jako pár som ich už... Colin, keď dojdem k tebe, tak dúfam, že ťa tí Terminátori zeberú na pokusy, lebo ja mám strašne nesympatický človek. Kto si to uložíme? A pokračujeme. Môžem si niečo vylepšiť, alebo nemôžem? Máme jeden bod dovednosti, čiže jeden bod dovednosti by sme mohli dať. Čo to chcelo odo mňa? Výbušniny, alebo zbranie, alebo čo? Zbranie, ukáž spôsoby, dovednosť, zbranie spôsob, nie, výbušniny mi daj, spôsoby, to více poškodenie pomocí granátu, detektíve, nepřátelské a laserové. No, ukáž bieda, páčení, otočne snadné známky, čiže toto by som si mohol dať sem. Čiže, lebo toho šperhákúvania tu bude dosť. Mám dosť šperhákov, na čo som ich robil. Ale ešte ten loot! Čiže Ryan chcel ešte... Ideme mu zebrať to náhradie, pretože...
Takže bude to tu veselé. No nevadí, nevadí, nevadí. Zebereme to po frem. To si zoberiem. A teraz by som akože mal ísť kde. No dobre. Ideme za tú modrú čárečku. Môže mi stať je to? A vabím ich na mňa. A poď. Jeden. A poď. Zebereme si diely. Počkaj, ešte tu som videl volať toho oného. Pavúka na zemi. Fajn, to máme. Au. Tak ale nabíjaj rýchlejší. Bože, to je samopal na... Súčastek. Výborné, máme si lekárničku. Fajn, teraz čo tu máme ešte, koho? Kde je ten veľký pavúk? Á, smeťačiky, ty by som rád vylútil. Kámo, to toľko toho lútu. A safra. Dobre, škorpión, aspoň tam mám náboj, ale to týmto ukazuje, že tu mám furt ešte toho pavu. Nie, ideme po ňom. Počkaj, ale tu je lútik. Ten sa mi bude hodiť, toto môžem utvoriť. Kámo, tu toho lútu je. Pirule. Dobre, kde je ten šmejt? Hej! Plechová hlava. Nemám náboje! Si robíš prdel! No tak toto mi ozaj pomohlo. Kámo, žiadne náboje nemám. Ukáž, bude tu voločo. Výborné. Všetko ponabíjaj, kamaráde. Ešte tu mám niečo, čo si môžem zobrať, alebo... Počkaj, ideme ešte pozrieť sem. Do týchto dverí. Zamčeno z druhej strany. Aha! Toto bolo zamknuté, na čo to otváram teraz? Dobre, idem zlikvidovať toho neho. Ideme po hlavne... Ale kde je?
Počkaj, tu to bol ten šmeď. Ej, plechová hlava! Späť! To je Ron Weiss. Výborne, no dobre. Takže ideme Ryanovi pre tie nástroje. No, že tu bolo čo vylútiť, nemôžem to vylútiť. Ideme Ryanovi pre tie nástroje, čiže zoberieme to kopanek fofre. Idem sa plížiť cez budovy, lebo tu ma tí plecháči nenajdu. A potom pôjdeme na hlavnú, ono, úlohu. Á, obchodní zdroje, s tým sa bude tak kšeftovať bunkry. Plazmový kontajner ska. Neničí obľúkom na pozdru. Znesie plazmový, no výborne, takže tu bude mať vácej úlo, jak som čakal, že tu bude mať, a pritom tá jedna hlavná ma čaká henta. Výborné! Kámoša, šul som ma náboje, hej! To čo je? A idem preč, idem preč! Kámo, už aby som mal plazmovú zbraň, lebo toto není dobré. Ako málo nábojov, mal by som si náboje vyrobiť. Ale však nábojov tu nachádzam dosť, nechápem prečo. Každý to môžem otvoriť. Snadný zámek, tak to sem teda si vieda. Aha. Takže asi také nadné to nebude. Obchodní zdroje. Lekárnička, obchodní zdroje, ale ono tu nevidím. Náboje. Ukladání. Á, čiže tu bude... I'd assume there's a fucking good reason you're going exactly the opposite of where you're supposed to be. Ryan asked me to look for something. Plecháč dole. Výborne, títo pavúci veľký, to bude horšie ako osy na prdeli, ale nejako to dáme. Doma ešte vidí. A tu si... Pozri, šmejdi, jak ide. Kámo, zbytečne som kvôli tebe došiel vo náboje teraz. Fajn. Plazmový ložič, zničil plazmový ložič z Skynetu. A že teraz som ho zničil, to prečo mi to nezarátalo? Jako bočák nevadí, ale každopádne si to tu uložíme. A pokračujeme dál. Čo tu máme? Náboje, ukáž. Nabito. A... Akurát tu mám aj stôl, čiže idem sa pozrieť, či si nemôžem vyrobiť jau, náboje. Malorážny spraň, munice pro automatické pušky, výroba. Ale čo si ešte môžem vyrobiť? Zatiaľ už asi nič. Čiže vyrobíme si náboje. Fajn.
Náboje máme vyrobené a teraz by som chcel mapu. A toto si označím, dočkaj, ja som teraz tu, že? Takže Ryan by tu mal mať volade, náradie by tu malo byť. Elektrické součástky, fajn. No, takže výbušinu už nemám. Jednu som dal do pečka, teda ďalšiu si budem môcť vykraftiť až potom, keď získam dovednosť. Ale zatiaľ mi nič nebráni, aby som to tu vylútil všetko. Fajn, kam tu toľko lútu. Normálne mi to tu až lúto nechať. Kámo, ale ja mám stále toho kuťa na vonom. Bagu. Ryan? Ryan? To tvoje náradí akože, ja neviem, kde si dal, ale... Idem ešte pozrieť sem dole. Jako potom... máme, sada nástroj. Bol dokončený, výborne. Takže už nás zlikvidovať potom Skynet a ideme na hlavnú dejovú linku. Kámo, tu toho je. Kostrička, tu som si až teraz všimol, že tu je. Môžem ešte niečo zobrať, alebo... Nemôžem. Plastikové veci. Chudák kámoš. No dobroš, takže... Ideme preč. No, tak, takže ešte musím zničiť tie tri plazmové kontajnery. Lenže to si budem musieť označiť na mape, lebo nemám ánung, že... Počkaj, toto môžem zobrať, lebo som to už vylútil, to som vylútil. Nemám ánung, kde by mohli byť. Čiže plazmové uložište Skynetu, ideme tam. Takže to máme ďalší vedlejšák. OK. Takže... Mám to 200 metrov a to som sakra zvedavý. Kýho ďasa. Colin, ja vím, že bež nasraný, ale si mi ukradnutý. Ja s čím momentálne robím vedlejšáky. Dečkaj, ešte toto. Pipne tú baterku. Môžem tu volať čo zobrať, alebo som všetko vybral. No, evidentne už máme všetko vylútené, čiže berem roha. You got what you were looking for? I did. Oh, good. Now get on with your mission. We don't have all day. Víš čo, Colin, vyskoč mi. Ja tu mám dôležitejšie roboty, jak za túto nevymáchanú držku ísť. A ja toto potrebujem najprv všetko vylútiť. A potom môžem ísť plniť tú tvoju voľakú chabú úlohu. Stavím sa, že ani nebude tak dôležitá, jak ostatné. Kámo, ale tá atmosféra je nádherná. A safra, ja som zabudol, že ono je to tu. No a nič, takže sa kapánek sa zapotíme, dámy a páni, ale ja si myslím, že pri troške trpezlivosti, že to dáme, ale... Uvítal by som, aby sa to mal volať schovať, alebo si to uložiť, alebo... Dar je nalozočené, kúp policajného dobrokonice, nechal sa mi pro tebe, vezmi si je nauce používať. Si blíži sa živote bojového terminátoru. Pred budovou policajného auta.
pred budovou policajného, takže som to zvedal na policii. Ja tam je tá brokovnička. Tak si zabral tú brokovnicu. Aha, teraz som zlomil šperák. Či sa mi zjede tá brokovnica na volače, či bude dobrá, ale tak uvidíme. Dobre, ideme ešte sem. A potom sa pokúsim voľako zlikvidovať ty oné. Kontejnery. Koľko vás tam je? Jeden. Dva, tri, štyri. Čo by ako nebol problém. Len čo si píšu mať. Preč. Zbadali ma. Idú po mne. Fajn. Ty kokso. Už aby som mal ty one laserové, lebo tyto zbranie sú na tyto príšerky. Nič moc. To tak rýchle som minul, ne? Náboje. Si robíš prdel, ne? Ukáž mi tú brokovnicu, či nebude lepšia. Počkaj, ale tam už som to načas. Zobral súčiastky, alebo nezobral? Zobral. Pomra, tej šupy. Au. Aha, ma detekuje. Takže tam ma detekuje, ja som zabudol, že tam je tá strážna väža. Potkal. Aha, takže takto. Tohto pavúka sa potrebujem najprv zbaviť. Kde? Kde je ten pavúk? Nie! Takže fá, ešte dobre, že som sa objavil v tomto nom. Takže pokus číslo 2.
Nevadí. Jeden. Ale no tak, nebuď nerudný. Počkaj, kde tam? Úkol dokončen, pravidla prinesie, skontrolujte základnu odboje. Počkaj, ale že to ešte budem musieť ísť. Tento šrotu ste, tento oného ste... Kámo, to tak po čertoch, málo munícií mám. Plížení, zotočka množ ma nebude vidieť a priplížim sa k nemu. Ideme hekúvať. Hekuvacie zariadenie, ty kokso. Nemôžete... môžem zobrať. Ešte nieco, lebo... Môžem to tu prehľadať, alebo si už konečne môžem otvoriť dvere. Chcel by som mal byť zájem tým typkom, ale... Hekuvacie zažizenie, to nemáme hekuvacie zažizenie, ale hekuvacie zažizenie bude neskôršie troška. Čiže ešte to tu vylutíme a ideme konečne za... F-kom? F-kom! Ale idem to tu ešte prešmeniť, pretože to tu môžu byť suroviny a na... Aha, pozri, ak sa tie dvere sprosto otvárajú tebe. Vieš, že som rovno neišiel tady tam. Á, to panečky sa tu ešte predávajú, na to, že to postavu sa tu predávajú to panečky. Á, túto tašku chcem, tam môže byť voľa čo dobré, za to kapanek zabugoval. Sorry, kámo. Vidím, že už to má za sebou. Samozrejme. Náboj ani jedného, ale mám platnosť nábojov v brokovnici, čiže... Budeme musieť vyrábať náboje o 106, ale ja si to tu nenechám vybiť, pretože ja to tu chcem všetko prelútiť. Žeň tie kontroly, kámo, ten kolín mi tak pije krv. Fúha. No tak ja tu čakám, že sem do tejto budovy ešte budeme musieť ísť. Ale to je fukes, aj pozrieme sa na ten výhľad, kámo, milujem takéto postavu. Á, ešte tu máme niečo, ukáž. Toto by som... No tak.
pretože akurát ponabíjame všetko. Kámo, tu toho lootuje. Jako nie, že by sa tým škorpiónom zle strílalo, ale... Fujky, vole, to tam nejau suší. Kámo, tu toho lootu. Všade sa to vála, všade. Parádička. Čo máme tu to? Ešte môžem? A nie. To nemôžem, toto som prelúte už. OK, takže skontrol základnú odboje. Výborné, takže teraz by som mal ísť za tým šmejdom kolinom, hej? Takže ideme za ním. A otázka, kde som sa došol, tady to. Toto zoberieme. A ideme preč. Kámo, to som mal prvý deathmatch. Počkaj, môžem ísť ešte sem? Ja si by môcť vyrobiť súčastiek a súčastiek. No dobre, ideme. Myslím si, že tu sme strávili až moc času. Kde je tu tá šachta? Nemôžem. Takže mizíme, tady to. Ideme ešte za tým hnusák. Počkaj. Ale no tak! Dáš pokoj! Títo sú tak otravné, oné vecičky. Ideme tady to, hej, máme to ešte na lekárničku. Dáme si, že do full. A čo som s tebi zájem tým šmejdom? Fajn. Je niekto doma? Niekto tu není. Ale energetické články. Typujem, že tie energetické články budeme k niečomu potrebovať, ale čo to mám ešte? Je to tu svíti žlute. Môžem ísť ešte hore? Nájdem tam niečo? Keď sa tu takto schodíky spra... Ja to takto... Môžem po regáloch chodiť? Tak a na čo som sem išiel? Keď tuto je všade ľud. Aha, aby som si to obešiel do kolečka. Dobrý písnis. Počkaj. Nie.
kámo, toľko nábojov. Jej, ono sa to... Počkaj, ale ešte som... Musím na volačo ísť, volačo mi tu ukazuje, aj tak. Vzdialenou 26 metrov, tak som zviedav, kam pôjdem. Tože určite tam bude niečo zaujímavé, akože čo by sa mi malo hodiť, ale tak... Človek nikdá neví, pokiaľ neskúsí, jak sa hovorí. Ale ešte kam to vrže všetko. Fajn šrot máme. Už čo máme toto? Chemické zlúčeniny. Konečne si budem môcť vykraftiť aj liekárničku. Za to všetko prelútim. Ja to už zebrám všetce glút, čo tu nájdem. Lebo to sa bude hodiť na výrobu zbraní, keďže... Tadá! Achievement! Som získal, ale ja musím ísť naspäť do tej budovy, to tam volá, furt mi tam volá, čo ukazuje. Počkaj, toto som mu zebral, by sa to tu spawnulo? Ale ešte tu máme nejakých 20 metrov, ale... Má tu niečo? Nič. Self-division has definitely been here. Zase šperák, kámo, koľko tých šperákov mám? Náboje. Granáty. Kámo, ja som tak vybavený, že ani len jeden terminátor po mne teraz nepôjde. Zamčeno z druhej strany, čiže tam sa budem musieť dostať. Vynikajúco, a ešte tam by som sa chcel dostať. A kde sa to by ma zaujímalo, kde to všade ukladá? Toľko vecí pobral. Tečko, dobre, baterka ma nezajem a tu nepotrebujem. Ale ešte ideme čornúť, zírnuť. Čo sa mi hodí baterka? Náboje. Kam do granátov a granátov? Dobre, ale... Aha. Toto. An attack order signed by Commander Baron, and it's only from a couple of days ago. Takže Baron. Are you there? Yeah. Did you find anyone? Not yet. I'm going to the second spot. Maybe they're there. Whatever. Že pro mňa za mňa. SMGčko. Naša výbušnina. Toto je hrnuté. A zrazu z nejakého dôvodu je to otvorené. Strašiteľ nejaký chytro, len čiš sa s ňa na prepúč figurinu, procvičnú sredu, bude to náhodná na pokoc. Ste sem líbim šlenka silené, co stváže, najvizniť sa mám kurva strach. Kámo. Zaujímavý príbeh. Skontrolujte základňu odboje. Toto môžem čítať, či sa to bude musieť plávať od 230 metrov. Dobre, ešte. Toto mi vylúc. Náboje sa budú hodiť. Mám všetko nabité? Jasné, toto nemám. Fajn, toto máme, toto nabí, pretože terminátory nikdy nespia. A ideme. No dobrož. Si to tu preventívne si to tu uložím. A pokračujeme základnú odboje. Počkaj, ale tady to som mal mi uložiť. To som si teraz uložil. Tu si ty šmejt. No poď môj malý plechový. Juuu.
Ani ma to nebolelo. To ešte jeden by tu mal byť. Aha. Je takto. Brokovnička je na ne najlepšia. Čipy. No dobre, myslím, že dosť bolo srandy. Bereme roha. Mám to 300 metrov, som vedavý, či sa tam dostanem v celku, alebo nie. Zoberiem to for from. Mám tu niečo? Nemám tu nič. Kámo, ja mám tých surovín. Čo ne, pozrieť tuto. Nájdem nič, takže ideme týmto smerom, pretože asi tady toto bude najľahšia cesta. Začkaj, tu som našiel toho Hafaniho. Dobre, ozaj, však ja mám stále toho Hafaniho. Chudzák malý. Dobre, berem roha. Takže už máme dosť výbušnina, aby som to tam vyhodil do luftu. Resistance? Nah, it looks like a scavenger. We aren't too far from our new hideout. Maybe it's the guy who lives there. You know what? I think I'll introduce myself. The least I can do for leaving us all those resources? Shit. I might even give him a thank you card. You keep looking. Kámo, ten kol je tak blbý, jak hrúza. Dobre, takže tam máme oného pavúka, hej? Takže o toho pavúka budeme musieť postarať, dámy a páni, ale... Kade? Henie. No, idi do hajzlu, kámo. Len 4 náboje, taká škoda dneska. Dobre, tam je ešte jeden. Fajn, toho máme dole. Ešte mi tu voľaký svíti. Kde si? Tam za tým múrom. Dobre. Takže máme odcajku, aspoň ukázal, kde mám ísť, takže toto máme čisté. Kde toto len prebehnem, že hra vložená, tak... Dávaj do vedomosti, výborné! Jako...
Za mnou je ešte asi chrobák. Ide sem? Nejde sem. Nejde sem. Dobre. Nebudem ho provokovať. Idem tam, kam mám. A splníme úlohy. Žiadne stráže, to nie je dobré. No, asi budem musieť dávať bacha na prdiel, lebo tu môže volačo byť. Ak si dobre spomínam, mali by tu byť míny. Takže budem si musieť dať na ne sakramenský pozor. Máme kranička, dám si pre istotu jednu, neviem koľko mám healu. A už máme full, fajn. Náboje. No, takže čo to máme ďalej? Map. Let's see. Mapa, podívame si, už som sa pozrel do mapy. Kámo, oni to tu všetko nehali len tak, aha. Šperák, snadný, tam je volačo dobré. No. Náboje, pajbomba, kámo, oplatí sa tam mať ďalej dovednosť, že šperhák. Lebo toto potrebuješ najčastejšie, takže a teraz čo? Všade granáty, kámo, ja ven tak vyzbrojený, že nebudem musieť ani one vyrábať nič. No. Takže pre istotu si to tu uložíme. A ideme ďalej. Kontrolovať mapu. Looks like they were keeping an eye on an old university hospital not far from here. They must have moved on to that hospital. All right, I've got everything. What's the status on that factory? Colin? Can you hear me? Colin. Shit. Kde je Colin? Dete do továrny. Pridaný nový úkol. No výborne. Takže dámy a páni, Colina budeme hľadať na budúce, pretože toho hajzlika sa ani neoplatí hľadať. Čo mám? Toto si tu nenechám. Čiže, díky, že si sledoval túto epizódku a vidíme sa pri ďalšej epizódke. Nezabudni lajkovať, zdieľať, odoberať, pretože pokračujeme v príbor. Môžem povedať, minule, keď som to hral, som dosť týchto príbehových misií prešiel, ale teraz, keď som sa k tomu vrátil, tak akože mi to dosť obohacuje príbeh, čiže vidíme sa pri ďalšej epizódke a díky, ak bude zdieľať a lajkovať. A díky moc, čau.